Priatelia, vítajte na rozhovore s Lemrou Hnilou. Je to prvotina, nemám mikrofón, takže dúfam, že ma budete dobre počuť. Poviem vám, čo sa skrýva za konceptom Lemra Hnila, kto som ja a pokúsim sa odpovedať na vaše časté otázky, ktoré mi pristávajú v komentároch na ostatných sociálnych sieťach, kde som už dlhšiu dobu. Takže ahoj, som obyčajná Nina a na sociálnych sieťach som pred pár rokmi vytvorila koncept Lemra Hnila. Nič som od toho neočakávala a v počiatkoch som to mala viac menej ako sledujúci a hľadala som nejaké veci na sociálnych sieťach, ktoré by ma zaujímali a napriek tomu, že mám obrovský okruh záujmov, tak som nenašla nič, čo by ma zaujalo. A tak som si povedala, prečo to nevytvoriť? Ja som konkrétne hľadala veci ohľadom histórie, ohľadom slovenskej tradícií, niečo také pekné, milé, oddychové, pričom by som sa zabavila. A hľadala som obyčajný život. Pre mňa je obyčajný život ten môj. A to, čo vidím na sociálnych sieťach, je stále to isté. Stále tie isté mladé dievčatá sa natáčajú, ako sa prezliekajú, ako idú na nechty, ako idú ku kaderničke, ako idú na kávu a pijú Starbucks a mám pocit, že chcú alebo sú všetky rovnaké. A ja som teda hľadala niečo podobné, ako mám ja. Som zo začiatku dávala všeličo, skúšala som na svoje profily, dávala som tam ekológiu, pretože sa tomu venujem. A snažím sa za sebou nezanechávať odpad. To je jedna z myšlienok môjho života. A potom som dávala varenie, pečenie. Toho bolo ale kvantum, tam sme nejako zanikali a nejak časom som začala pridávať aj veci z nášho domu. Máme teda zariadený dom prevažne retro alebo starožitným nábytkom, ktorý sme si sami pozháňali, sami sme si ho zrenovovali, pretože nás to baví. A to vlastne vytvorilo celý ten obyčajný život, ktorý my máme. Potom som pridávala rôzne spomienky, mám rada históriu, mám rada tradície, takže aj z tohto kúsok. Ja som vlastne začala dávať malinké kúsky zo svojej osobnosti a potom už, čo sa uchytilo, čo malo vzhliadnutia, tak tomu som sa trošku viac venovala. Veľa ľudí si myslí, že Lemra Hnila je moja osobnosť a to je všetko dávam na internet, ale nie je to tak. Lemra Hnila je súčasťou mojej osobnosti, ale je to veľmi, veľmi malý kúsok z tej rozmanitej osobnosti, z tých všetkých záujmov, ktoré ja v živote mám. A som za to vďačná, pretože ľudia, ktorí majú jednu, dve veci, ktorým sa venujú a potom im náhodou život tú jednu vec zoberie, tak už potom toho veľa nemajú, alebo viac menej nič. No a ja to mám tak aj vlastne so všetkým, aj s jedlom to mám tam. Ja sa nedržím slovenskej kuchyne. Milujem slovenskú kuchyňu, varím najčastejšie slovenskú kuchyňu, ale dávam priestor každej kultúre. Takisto aj história, aj tradície. Mám rada slovenskú, ale dávam priestor každej jednej kultúre. Každá jedna kultúra, každé jedno jedlo, každá jedna hudba, film, každá jedna kniha nás má čím obohatiť a je škoda mať takto klapky a počas svojho života sa držať len jedného žánru, len jednej kuchyne, len jednej kultúry. Prečo? Prečo? Svet je krásny, rozmanitý, farebný a každá vec, ktorú niekto niekde doma papá, alebo praktizuje, alebo číta, alebo počúva, môže priniesť niečo krásne aj nám do života. Jedna z častých otázok je aj, akú hudbu ja počúvam. Viac menej z každého žánra si viem vybrať. Keď mám náladu, tak si zapnem folklór, keď mám náladu, tak si zapnem metal, keď proste som vo švungu a baví ma to, tak kľudne aj Lady Gaga. A nemám to takisto stanovené, pretože je to škoda. Je to škoda, lebo hudba je nádherná vec, hudba je úžasná súčasť môjho života. Neviem si predstaviť jediný deň, kedy by som si niečo nehmkala alebo som nepočúvala hudbu. Častá otázka je na mňa, teda, že veľa čítam
odkedy čítam odjak živa, odkedy si pamätám. S knižkami som vyrastala, bol to môj najlepší priateľ, pretože všetkých kamarátov som teda veľa nemala v detstve. A knihy sú moje premostenie do iných životov, ktoré som nikdy žiť nemohla a ani nikdy žiť nebudem. A to je na tomto úžasné, že s knihou sa môžem stať kýmkoľvek. Žiť v Anglicku, v nádhernom sídle, potom budem o týždeň sa vrátim do Francúzska, do nejakého nádherného historického románu a zažijem nejakú úžasnú romancu. Je to nádherné, je to obohacujúce a dopriala by som to každému ten nádherný pocit, keď sa vžijete do toho príbehu tak, že o ňom aj snívate, aj rozmýšľate nad tým, ako by ten príbeh bol váš. Tak to je podľa mňa úžasný dar a myslím si, že ho nemajú všetci, ale teda my, čitatelia, ho máme. V tom súkromia som mala veľa otázok. Nebudem prezradzať, chcem si predsa len zachovať nejaký odstup. Lemra Hnila je účet na sociálnej sieti, kde pridávam veci, ktoré buď vymyslím, alebo urobím, alebo tým chcem niečo pripomenúť ľuďom, ale Lemra Hnila nie som ja. Ja som obyčajná Nina, som vydatá, už to bude 17 rokov, neuveriteľných 17 rokov. Mám 2 deti, dievča a chlapca, 14 a takmer 16 ročné deti. A to je asi tak všetko, čo by som zo svojho súkromia prezradila. Mám 3 mačky, jednu útulkáčku, ktorá je uderená na hlavu, ale snažím sa ju mať rada, ale ja teda milujem mačky. To je môj život, mačky. A máme domček na dedine a bývame tu už 14 rokov. Asi 14 rokov. Môj manžel je môj priateľ, už v podstate sa poznáme už 20 rokov. A najskôr sme teda boli priatelia, potom sme spolu chodili a odišli sme aj do zahraničia na pár rokov a potom sme sa vrátili a teda už sme boli traja a rozmýšľali sme, že čo ďalej a sme bývali v byte na sídlisku, ale uvedomili sme si, že to nie je proste pre nás. Jednak sme stále utekali, my sme využili moju rodičovskú dovolenku fantasticky, úžasne. Ja si ani inak neviem predstaviť, že by sme to mali. Proste, kým boli detské malé, my sme pochodili celé západné, celé stredné Slovensko, všetky hrady, všetky múzeá, všetky nádherné miesta sme si prešli. A vlastne sme z toho bytu natoľko utekali, že sme si povedali, že proste to nie je náš domov a potrebujeme ísť do nejakého domčeku, tak sme sa rozhodli, že teda budeme hľadať. Prešli sme si zo pár vyhliadnutých domov a spoznali sme aj úžasných ľudí vďaka tomu, aj realitného makléra. Ostali sme priatelia s realitným maklérom, ktorý nám pomáhal a doteraz pomáha aj s finančnými vecami. A jedného dňa sme prišli sem a ten dom bol tak prerobený v pohode. Má to veľa múch, aj stále má ešte. Veľa zásadných vecí je tu, ktoré keby sme boli vtedy vedeli, tak možno by sme aj povedali, že nie. No až do momentu, kedy sme vyšli hore na záhradu, my máme teda záhradu do kopca, z ktorej je nádherný výhľad, ktorý často zverejňujem na svojich sociálnych sieťach a veľa ľuďom sa to teda páči. A tam prišiel ten zásah tým šípom do srdca a povedali sme si, že áno, toto je a bude náš domov. Posledná vec, ktorá vás veľmi zaujíma, sú moje tetovania. Nebudem ich ukazovať a nie je to nerozvážna mladická nerozvážnosť. Sú to cielene a osudovo vybraté obrázky, ktoré pre mňa veľa znamenajú, odzrkadľujú určitú etapu môjho života, moju podstatu, moju vieru a sú súčasťou mňa
a možno ešte budú nejaké ďalšie, ale nikdy by som si žiadne z nich nedala vziať. A na videu nevidíte všetky, ktoré mám a ani nikdy nebudete vidieť. Sú pre mňa, sú len moje a ja si ich vezmem so sebou do hrobu. Vrátiť k tomu konceptu Lemra-Hnila. To je vytvorený profil na sociálnych sieťach, kde chcem, aby ľudia sa odreagovali, aby sa ukľudnili, aby si oddychli. Niečo dobré sa tam naučia na varenie, po prípade si pripomenú niečo a zaspomínajú si na krásne okamihy vo svojom detstve alebo vo svojom dospievaní. Zaspomínajú sa na ľudí, ktorí ich mali radi, ktorí ich ľúbili a už tu napríklad nie sú, pretože nemáme v tomto hektickom živote veľakrát čas proste si spomenúť na tie krásne veci. A ja sama na sebe viem, že tie okamihy, kedy si spomeniete na niečo krásne a spomeniete si na ten pocit, aký ste mali, aký ste boli bezstarostní, aký ste boli šťastní, aký ste boli ľúbení, tak ten pocit je na nezaplatenie. A je mi ľúto, že veľa ľudí dnes tieto pocity nezažíva. Takže to som chcela vložiť do konceptu Lemra-Hnila. Lemra-Hnila nie je moja osobnosť. Je jej súčasťou, ale to neznamená, že to, čo vidíte na sociálnych sieťach, je všetok môj život. Nie. Tak to nie je. A to, že sledujete Lemru-Hnilu, neznamená, že poznáte mňa. Som obyčajná mama, pracujem, mám tetovania, starám sa o rodinu, nechodím doma v kroji, žijem celkom normálny život ako vy a nemám ani spomienkový optimizmus a nežijeme v dome bez elektriny a bez vody, ako to bolo voľakedy. Normálne využívame technológie, akurát, že náš život sa nesie v znamení, aby sme nezanechali za sebou zbytočnú stopu. Čiže nenakupujeme zbytočné veci, nemáme potrebu vyhadzovať za... Budem konkrétna, možno sa teraz niekoho dotknem, ale nemám ja potrebu napríklad slaviť Valentína a žiadať od svojho manžela kytice za 100 eur, aby ma zobral na strašne drahú večeru, aby som sa ja potom mohla odfotiť a dať to na Instagram. Nie, to nepotrebujem k životu. Mne stačia obyčajné, jednoduché veci, ktoré sú aj zadarmo a spraví ich niekto druhý pre mňa z lásky. A o tom je náš život, aby sme proste nerobili zbytočný bordel a prežili krásny život naplnený krásnymi spoločnými zážitkami. A ešte k tomu názvu Lemra-Hnila. Neustále sa mi to opakuje. Lemra-Hnila sa používa v Nitrianskom kraji, ale viem o tom, že aj v Čechách to bežne používajú, keď sa mi niečo nechce, tak si poviem, že nebuď Lemra-Hnila. Bež, používa to aj môj manžel. Vôbec mi to nepríde ako niečo škaredé. Je to skôr také motivačné, také vtipné. Takže som si povedala, že nebudem Lemra-Hnila a vytvorím na sociálnych sieťach nejaký profil, aby ani ostatní neboli Lemra-Hnila. To je všetko. Priatelia, tak toto bol prvý rozhovor s Lemrou Hnilou. Nebolo tých otázok veľa, nejaké som si ešte nechala na budúce. A ak sa vám tieto rozhovory budú páčiť, tak ich môžeme samozrejme zaradiť a spraviť z nich rutinu. Tak sa majte a nezabudnite sledovať Lemru Hnilu.